Prazdroj mám rada, lebo sa tu môžem stále učiť nové veci. Mám vlastného mentora, chodím na školenia a na rôzne konferencie. Takže ak ťa toto láka, pridaj sa ku nám. Pretože je to dynamická firma, ktorá určuje trendy. No a ja chcem byť pri tom. Pivo, prostredie, zázemie a ľudia. Kvôli super ľuďom, ktorí majú tú povestnú iskru v srdci a spolu s nimi môžeme stavať na našich tradíciách a spolu vytvárať svoju budúcnosť. Dynamická kreatívna práca, pri ktorej sa neustále učím niečo nové a možnosť byť pri zrode inovácií až po samotné uvedenie na trh, takže potom môžeme vidieť, ako chutia výsledky našej práce. Ľudia, kvalita a skvelé eventy, na ktorých sa uvidíme. Silná spoločnosť, ktorá je lídrom trhu a určuje nové trendy a tým pádom priestor učiť sa nové veci a perfektné produkty, ktoré im verím aj ja, patria medzi moje obľúbené. Pretože rovnováha medzi pracovným a súkromným životom je jedna z dôležitých tém v Prazdroji. Vďaka flexibilnému pracovnému času môžem občas odísť po syna skôr. Pretože mi vytvára stabilné zázemie, kde môžem rozvíjať svoj potenciál a kde chyby nie sú vnímané ako problém, ale ako príležitosť. Káva zdarma. Stredejšie pivo. Super kolektív. Tulivaky. Bieli pre všetkých. Office otvorený 24/7.